Report. Horko. Máme dosť, no. Máme dosť aj my. Tieto techniky, gely, kamery, foťaky. Není to sranda. Není to sranda. Lepšie ako bežať. Čaute. Čaute, tu Patrik a spoločne s Jantím vás zdravíme zo zadarského triatlonu a jak si zaujíma, že či sú to kvalitné preteky alebo len dovolenka pre naše ženy, tak to sleduj. Čau. Vítajte na Zadar triatlone, máme deň pred štátom a tomuto preteku by som už rovno mohol vás spraviť report, lebo boli sme tu minulý rok, ale tým, že som tu znova, tak asi tieto preteky budú fakt nádherné. Čo sa týka takých informácií o pretekoch, tak cestovali sme sem nejakých 10 až 11 hodín, išli sme z Rajca, cesta nás vyšla na nejakých 150 až 200 eur, s tým, že nejaké poplatky boli ďalších 100 eur. Ubytovaní sme 2 km od startu, dá sa síce ubytovať aj tuto priamo v tomto rezorte, ale to je trošku drahšie a chceli sme aj niečo ušetriť, tak sme išli 2 km od štartu. Ubytovanie nás vyšlo na nejakých 300 eur a štartovné na tieto preteky bolo nejakých 150 eur. Čiže keď si to celé zrátate, tak to vyjde 200 eur na nejakú osobu, s tým, že keď pretekáte, tak nejakých 350 eur až 400 rátate, že keď idete zo Slovenska. Pretekom dneska sa ideme zaprezentovať, zajtra nás čaká štart. Štart je tu o 9. a preteká sa na nádhernom rezorte, takže bude to tu veľmi krásne a teším sa na to. Takže ak ťa zaujíma, ako dopadnú tieto preteky, ako vyzerajú nejaké zábery z týchto pretekov a taký náš pohľad potom na to, tak nezabudni to sledovať. Bude tu so mnou Janko, Filip a naše ženy, ktoré si idú užívať pláž, takže sleduj to a vidíme sa. Čau. Sme na prezentácii Zadar triatlonu. Filip mi vybavuje zase na prezentáciu, lebo zabudol som si všetky doklady. A ukážeme si, že čo dostaneme v balíčku z tohto triatlonu. Dostali sme kalendár. Dúfam, že budeme na fotke z minulého roka. Ďalej si tu nejaké bagy. Toto ani neviem, čo je. Čo to je? Tu je nejaká termotka asi, alebo fľaška. Fľaška Zadar triatlon. Bagy. Čip a číslo 108. A toto je finisher tričko asi. Čiže môže byť. A nealko pivo. Na večer. Hop. Štartovné na tieto preteky bolo 150 eur, myslím, také základné. Potom 180, ale chalani mali nejaké zľavové kódy, čiže keď sa chcete prihlásiť, tak sledujte nejakých chalanov a môžete sa kľudne prihlásiť aj lacnejšie. Aj pod 100 eur to vychádza niekedy. Takže prezentácia máme, ideme nachytať bicykle a užiť si večer. Vidíme sa ráno na štarte. Pláva sa v nádhernom mori, čiže tamto je jednoduché jedno koliečko, čiže oboplávame len ostrov a celý ten rezort. Štartuje sa fakt z také krásnej pláže, je to 1,9 km. Potom nasadáme na bicykel ešte v rezorte a ideme na navádzacie kolo jedno, kde sa dostaneme na takú krásnu cestu. Tá cesta je taká celá hore-dole, tam ideme vlastne 4 krát hore-dole a vrácame sa
späť, tam, je tam, inak je tam veľmi dobrý asfalt. Odtiaľ ideme naspäť do rezortu, kde spravíme túto depo. A ideme 3 bežecké okruhy, ako možno ide na mape, z ktorých vlastne končíme tú cieľu. Beží sa celé po prívode. A ako ste mohli vidieť dneska na rozohriati, tak tá trať je taká, že stredá sa tam asfalt, štrk, taký chodník popri pláži, čiže bude, je to také zaujímavé, to by bolo k trati. Máme race day. Zdravíme vás aj so supportom. Výhoda tohto triatlonu je, že všetko je v tomto rezorte a parking je tuto v pozemnom parkovisku asi 50 metrov od depa. Ideme urobiť depa a prichystať sa na štart. Čiže počasie ideálne, môžeme ísť. Do Zadaru som prišiel na výlet s rodinkou, ukončiť sezónu a ukázať, čo v sebe mám. Prečo štartuješ? Lebo som tu nahlásený minulý rok, len som mal nehodu, ležal som v nemocnici, tak som si povedal, že tento rok si to musím dať. No a vždy chodíme na tieto triatlony, sa snažíme chodiť vždy niekde inde, aby sme trošku aj spoznali niečo. Takže nielen športovať, ale aj spoznať. Ja som tu bol minulý rok, tak teraz som tu zobral chalanov, ono si to tu pozrú, sa mi to tu páčilo. Pol hodinka do štartu a sme ready. Ne. Hovoril som, že je tu viac Čechov a Slovakov ako zahraničných. Cítim sa ako na Čechmene, ale tuto štartujeme. No poďme, poďme! Paráda! Poď, Patrik. Poďme, poďme. Posledná šanca si zobrať tieto dve veci. Fakt? Nie, mám dosť. Vládzeš? Si druhý vo svojej a deviatý celkovo. Poď, super. A máš dobrý náskok.
priatelia, máme po Zadar triatlone. Čo sa týka triatlonu, tak nesklamalo to. Mohol by som dať už ten report na začiatku, ale poďme si to teraz trošku zhrnúť. Čo sa týka organizácie a celého tohto podujatia, tak tam by som to ohodnotil tak na 5 z 10. Nemal som nejaké veľké výčitky, ale iné triatlony bývajú trošku lepšie zorganizované, ale to vôbec nevadilo. A čo sa týka občasovávaček a takého supportu na trati, to by som dal takže 9 z 10. Občasovávačky mega, bolo tam všetko, čo sme potrebovali, hlavne ľad, s ktorým sme sa chladili, čiže ak hľadáte kvalitné občasovávačky, tak tu odporúčam. Trať, náročnosť je tak 7 z 10 podľa mňa, je to dosť rolling a chalani boli prekvapení z toho, že sú tu stále kopce. Aj vlastne ten beh, ako vidíte, teraz sme vlastne na nejakom 2 kilometrovom behu a je to po rozbitej ceste, hore dole, pár stúpaní, pár klesaní, čiže trať náročnosť 7 z 10, ale čo sa týka nejakej krásy trate, tak tam by som to dal na 8 z 10, lebo bežíte tuto stále blízko mora a akurát tie podmienky sú trošku náročnejšie, čiže to by som dal 8 z 10 a celkový taký dojem z toho triatlonu mám znova veľmi dobrý. My sme tu už minulý rok boli, ale minulý rok tu nebolo veľa ľudí a tým by som ešte ukončil vlastne toto, že také porovnanie, že fanúšikovia, tak minulý rok to bolo tak 2 z 10, lebo tu nebolo nikoho, bolo nejakých 20 stupňov, teraz je krásne, nejakých 30 stupňov bolo cez deň, čiže fanúšikovia 6 z 10 a pekné ženy na pláži hore bez, čiže keď bežíte, je to fakt nádhera niekedy a tešíte sa na ďalšie kolo. Ja som skončil na druhom mieste, chalani si spravili, Janči si spravil osobak o 46 minút, ale to aj tým, že má časovku. A Filip išiel tiež najlepšie výkony asi tejto sezóny, takže skvelé ukončenie sezóny, ideme teraz na vyhlásenie, pasta party a ideme ukončiť sezónu nejakým dobrým pivom, takže nezabudni dať like a sleduj to. Čau. A skvelá partia, mal som dobrú podporu, takže som šťastný. Úžasné boli, skvelé. Takže Zadar Halpa vo Falkensteineri, výborný pretek, krásny rezort a výborné zorganizované občerstvovačky. Iba odporúčam aj pre rodiny s deťmi. Ešte z pohľadu supportu by som to tak vyzdvihol, že tieto preteky boli asi najlepšie pre support, čo sme boli túto sezónu. Ono, ženy sa vlastne, keď sme odišli na cyklistiku, sa tu poopalovali, včera sa tu poopalovali, ako vidíte na týchto plážiach. Filip tu mal aj deti a v tom rezorte sú pekné detské bazény, čiže support mal vlastne o čas vystarané a potom len nás počkali na dobehu a potom sme išli vlastne znova na pláž, čiže ak hľadáte také dobré ukončenie sezóny a chcete to ešte spojiť s dovolenkou, tak toto isto odporúčam. A hlavne pre rodinu s deťmi a to ubytovanie tu už po sezóne je za pár chlaciek, takže ešte to som chcel dodať. See you.